Takže čaute, zdravím vás, banánko. A je tu so mnou zase moja sestra. Aj buddy. Aj buddy. Aj buddy, počúvaj na sebo. Jasné, sme povedali, že tento týždeň budú vlogy s mojou sestrou, ale... Aj s psom. Mhm, aj s týmto psom. Čakajte, deje. Tu je. Aj tu je. Dajte, vy ste videli to, čo ste nemali teraz. Takže to je to prekvapenie, ktoré vám chcem ukázať. Boli sme v galérii. Boli sme v Martinuse na otváračke. Počkaj. Pusti to. Nie, počkaj, Nelka, roztrháš mi knihu. Ja to dám. Do prčí, sme to prezradili. Hello. Boli sme v Martinuse na otváračke. Nelka. Daj mi tú knihu. Prestaň. Boli sme na otváračke a rezervovali sme si knihu Goga. Áno, ako dobro počujete, knihu Goga. Prišli sme tam dneska, lebo nám povedali, že máme prísť v útorok. Tak, Baďo. A prídem tam, oni že rezervovali mi knihu, hej, na meno proste všetko, aby som mala prvú, ktorá príde. Prídem tam dneska a oni mi povedia, že knihy, že dáke prišli dozadu, ale že nevedia aké. A že možno, že večer prídu a vravia, že či mám rezervačku. Hovorím, áno, mám na meno také blablabla, hej. A ona mi vraví, že no, tak asi sme to stratili, alebo kolegyňa dade zapotrošila, takže si musíte spraviť rezervačku na nové knihy, keď prídu. Počkaj. A ja taká, že fasa. Hovorím, no nič, tak to zvládne, lebo kebyže viem, tak si už kúpim v Martinuse v Bystrici v sobotu. Ale hovorím, keď už mám rezervačku, tak si počkám. No a zhodou okolností sme boli teraz v Rimavskej a volali mi, že mi prišla knižka, tak sme rýchlo leteli pre ňu. A máme ju. Máme Goga. Ako vidíte, máme Goga knihu. Úplne super kniha, ja sa na ňu tak teším. A som zvedavá, čo tento chalan z internetu natáral do tej knihy. Ale nie. Aha. Teším sa na ňu. A som rada, že ju mám, konečne. No a keď tak chcete vidieť, tak začiatok je... Čierny. Čierny, že on. Čierno-biel. No a čo ma najviac klamalo na tejto knihe je to, že Gogo mi nedal dozadu podpis. Takže asi sa ho dade stretnem a vypýtam si podpis a bude musieť nutne si spraviť so mňou selfiečko. Nie, ja s ním, on so mňou. A nalepím si to dozadu do knihy, ako je to tu napísané. Počkajte, ja vám to ukážem. Tuto sú dve stránky. Jedna na podpis a jedna na selfiečko. Takže Gogo... Prosím ťa, tu budeš vystavený aj s tým podpisom. No. A máte tu všelijaké tieto veci od Goga proste. Tie animácie, ktoré tam robila tá baba, neviem presne ako sa volá, sú úplne mega super. To čo mi čo dostalo? Ok. To sme dostali v knihe, ale neviem čo to je. Nálepka. Taká nálepka. Jaj, to viem! No, to čo? Tak čo ja viem, ja vám prečítam také niečo prvé z tej knihy, ešte ani ja som ju nečítala, ale otvoríme si. Tu máte napríklad krátky Gogov slovník. Bam, čaute, tu je Gogo, to znamená, že ultimátny začiatok videa. Čo ja viem, že... šiška, svätý predmet... Grál Gogovho sveta. Napríklad. No a otvoríme ďalej knižku. Rozprávajte sa s kamerou, tak ako ja, Gogo a ostatní youtuberi. Aha. Pekná animácia. Je tam napísané haha. No a prvá strana začína s tým, že bam, počkajte, veď toto je kniha. Takže Gogo sa pomýlil v knihe a myslel si, že je to či video. A... Takže ja túto knihu prečítam a potom vám z nej dám taký úryvok do vlogu, do ďalšieho. A verím, že sa vám bude táto knižka páčiť takisto ako mne a samotnému Gogovi, ktorý ju vydal. A Badimu. Takže ja sa na tú knižku teším a idem sa na ňu pustiť hneď teraz. No ešte poskladám pucle. Takže vidíme sa zajtra, takže čaute.